Čo je Biblia? Stačí iba letmo pozrieť na obsah tejto knihy, aby sme zistili, že Biblia to je akási malá knižnica, v ktorej sa uchováva viacero spisov od rôznych autorov z rozpätia viac ako 10 storočí, napísaných zväčša po hebrejsky, s niektorými časťami v aramejčine a po grécky. Aj po literárnej stránke sú v Biblii rôznorodé spisy, historické rozpravy, texty zákonov, kultových predpisov, básnické zbierky, reči a kázne náboženského obsahu, modlitby a piesne, múdroslovné výroky, apokalyptické výjavy, zbierky listov a podobne. Mnohorako z literárnych foriem a myšlienkovej náplne vystihuje už sám názov Biblia, z gréčtiny, knižôčky, spisky, ktorý hneď od začiatku poukazoval na to, že Biblia je zbierkou mnohých samostatných spisov. Postupom času sa termínom Biblia označovala táto zbierka ako celok, ako jedna kniha a takto sa dnes používa takmer vo všetkých rečiach. Pre svoj mimoriadny pôvod a bohatú myšlienkovú náplň si Biblia získala jedinečné miesto vo svetovej literatúre a právom dostala meno Kniha kníh. Túto skutočnosť plnšie vyjadruje a potvrdzuje jej bežný názov Sväté písmo, ktorý naznačuje aj to, že všetky spisy Biblie boli napísané z vnuknutia Ducha Svätého a že v nich máme písomne zachytené Božie zjavenie a Božie slovo, ktoré sa nám neporušene zachovali aj v ústnom podaní cirkvi. Posvetná tradícia a Sväté písmo sú spolučasne spojené a navzájom sa doplňajú, veď obe vyvierajú z toho istého božského prameňa. Určitým spôsobom splývajú v jedno a smerujú k tomu istému cieľu. Z toho vyplýva, že Biblia nie je iba kniha, v ktorej sa hovorí o Bohu, ale aj kniha, v ktorej Boh hovorí ľuďom, človeku. Okrem všeobecných názvov Biblia a Sväté písmo sa na označenie biblických spisov podľa ich zadelenia do dvoch skupín používa v slovenčine výraz Starý zákon a Nový zákon. V iných jazykoch sa tieto dva diely Biblie dôslednejšie označujú názvom Starý testament a Nový testament. To je Stará zmluva a Nová zmluva. Tento názov má podklad už u apoštola Pavla a od čias Klementa Alexandrijského a Tertuliána sa všeobecne zaužíval v cirkvi. Názvy Starý a Nový testament vyplývajú z rozlišovania medzi Starou a Novou zmluvou. V knihách Starej zmluvy sa opisuje tá fáza dejín spásy, ktorá sa začala zmluvou Boha s Abrahámom a vyvrcholila zmluvou Jahveho s Izraelom na vrchu Sinaj. V knihách Novej zmluvy sa hovorí o splnení Božieho plánu spásy novou, definitívnou a večnou zmluvou Boha s celým ľudstvom, ktorú uzavrel sám Boží syn Ježiš Kristus svojou krvou na spásu všetkých ľudí. Z toho vyplýva, že náš slovenský názov Starý zákon a Nový zákon nielenže nevystihuje podstatný teologický význam Biblie, ale mohol by viesť k mylnému názoru, že biblické spisy obsahujú predovšetkým Starý zákon v porovnaní s Novým zákonom. Názov testament alebo zmluva lepšie vyjadruje jednotu biblických spisov, o ktorej hovorí druhý Vatikánsky koncil. Boh, ktorý inšpiroval knihy obidvoch zákonov a je ich pôvodcom vo svojej múdrosti zariadil, že sa Nový zákon skrýval v Starom a Starý sa vyjasňuje v Novom. Knihy Starého zákona prevzaté ako celok do hlásania Evanília nadobúdajú a ukazujú svoj plný zmysel v Novom zákone. A zároveň Nový zákon objasňujú a vysvetľujú.